Tu sme sa zložili. Tu za to drevo, bo tu vidím z tej strany, že trošku ohoreté je. Sme sa zložili. No a čakáme do rána, že bude nejaký príbeh. No dávaj. Počkaj, raz ich všam. O samurajoch. A zrazu... Tak to ide, ne? A my že... Ta však to možno ide nejaký dole z dediny, ne? Ta však čo tu bude vystrájať? Poviem, že... Ticho, bude vystrájať a poviem, že... Ta však čo, no tá. A tam za stromom bol, to aj keby, neviem, na inekciách bol normálne z nemocnice, nejaký z ústavu, normálne by ho bolo vidno. A hovorím, si pána, že on neviditeľný, však to nám je koniec. A mu hovorím, tu porozrúcu tu klobásy, tu sme porozrúcovali. A on mi zrazu hovorí, poďme jesť. Už koniec je, už není tu. A mu hovorím, ta ty tu chceš jesť? Však ty tu chceš jesť? Však to neviem, on, to démon normálne vošiel do neho, normálne, on tu chce jesť. Mu hovorím, ne, ty tu chceš jesť, tu porozrúcuj to tie klobásy, ideme jesť, tadzi. No, počkaj, ešte jednu lašku. A jak som škrtol, hneď, vtedy to začalo. Čo tam fajči do kokota? Jak som škrtol, on vtedy... Normálne. Normálne na nás. Útočný pokrik. Prišiel a... Útočný pokrik. Prišiel a... A ja vtedy... Čak to je lesný duch. Abo ja neznám. Čak to dajaký... Neznám, on drapí ma, nás tu pozabíja, alebo čo. A vtedy to začalo. Jak som škrtol, od vtedy... A vtedy ten srdce ventilátor a on frekvencia zvyšil a išiel. A ja som rýchlo zobral, nie, dielo, Bohy, idem dávať ruky. Ja hovorím, nejdu ruky ku sebe, však on neviem, zhypnotizoval, alebo čo som zobral, druhý dielo, Boh, dávať, zik, rusil som. Taká bomba, to bola taká šupa, že normálne tak zrobilo, že... A ešte sa to tiahlo potom ďalej lesom, takže... A prišli sme tam a on, nie že tu nás chcel do toho stredu nahnať, on normálne stena, čo tie staré bodľaky, taká stena normálne dvojmetrová, nás tu zavrel, nás chcel nahnať do tej čierňavy tam dole, čo je to tá čierňava. A kamarát, on zobral bicykel, že o, ja prejdem, a on, kde ty prejdeš? Však zrobíš defekt. A budeš tiskať bicykel až dole. No, čo si nenormálny? Mám ešte jednu hlášku. Ktorú ešte hovoril, čo? Ktorú ešte hovoril? Neviem. Povedz rýchlo dajaku. Neviem, daj mobil, lebo bude veľká nahrávka. No. Pánol, počkaj, 3 minúty. Ešte čo hovoril? Útočný pokrik, paľba, neviditeľný po stromoch, porozrúcuj klobásy. Také ticho nastalo. A... Do Kolomice. Presne. Oheň. Sme zapalili oheň. A dým presne nad plameňom sa zlomil. Presne, jak ide plameň a tesne nad ním zlomil sa v Kolmici a ťahol sa doprava. Potom ticho vzniklo také, že neviem, všetky svrčky, všetko stichlo. Da kedy aspoň psi tu počuť dole z dediny a teraz nič, tam na Bukovec svetla vidno, kde ideš. A teraz normálne také ticho, že zrazu sme počuli, že neviem, aké by krtko sa hrabie, alebo neviem. A to pozrieme, a to tak chrobačíky, tak sa o seba. Čo ešte viem? Ktorú lašku? Daj už. Dobre, už stačí. Čo robíš? Jak to zruším? Jaký pohľad. No. Musíš odblokovať, zrušiť. Mokro, Miguel.